AT Band je zoskupenie troch mladých ľudí. Na scéne je táto kapela už 11. rok a je veľmi aktívna. K dvom doterajším albumom AT Band nahral začiatkom tohto roka už tretie CD pod názvom Súkromníčka. Tento raz skupina vsadila na známe ľudové piesne a evergreeny. Nechýba tam tiež ich autorská pieseň zo Zlatého šlágra 2018 Rada nad zlato. AT Band sa určite zapojí do nového ročníka tejto súťaže a v januári 2019 vyráža na koncerty po slovenských mestách s populárnou speváčkou Martou Vančovou a moderátorom bude zabávač Joško Joška. Ja osobne si myslím, že slovenské mestá sa majú na čo tešiť, pretože avizovaná hudobná zostava zaručuje naozaj úspešné podujatia. A v tejto chvíli mi dovolte už, aby som privítala skupinu AT Band v novom šate.